Takže ahojte. Ešte možno také malé uvítanie od nás. My sme teda už spomínané ako BCC Worship, kapela zo zboru Bratislava City Church. Takže sme prišli až z Bratislavy a celý tento víkend, vlastne od piatku večera, sme slúžili na TVC, Timothy Worship Center škole, ktorá je pre chváličov a pre kreatívnych ľudí, pre to, aby rozvíjala dary, ktoré nám Boh dal. A bol to veľmi požehnaný čas a aj keď to bolo veľmi náročné a bolo to naozaj také, že stále bol program, tak veľmi sme načerpali a bol to naozaj skvelý čas. A možno chceme aj niečo také odovzdať vám, čo sme možno načerpali alebo čo sme prijali, ale chcem vás pozvať do jednej veci, ako bratia hovorili, že môžeme, my tu budeme hrať nejaké piesne, ktoré budú chváliť Pána a vstúpime spolu do chvály, ale chcem vás pozvať, aby ste otvorili svoje srdcia a svoju myseľ pre Boha. Aby ste sa možno spýtali, že ak Boha nepoznáte dobre, tak mu povedali, že Bože, daj sa mi spoznať, ukáž mi, kto si. Ukáž mi, čo máš pre mňa, čo máš pre môj život. Ak poznáte Boha, tak si pýtajte viac. Lebo Boh má vždy viac. Boh má nachystané pre vás niečo nové na každý deň. A ak budete poznať piesne, budeme veľmi radi, ak sa pripojíte s pevom, chválou. Cíte sa slobodný naozaj chváliť posediačky, postaviť sa, dvihnúť ruky. Ale ak nepoznáte piesen, tak možno len vnímajte slova a majte otvorené srdce voči tomu, čo Boh chce dnes zanechať. Dobrý Boh, je dobrý Boh, je dobrý Boh.
Zobud ma ranným slnkom, oblej ma lúčami.
očami. Nech moja tvár mi žiari od tvojej návštevy. Nech oblak Božej slávy môj svet mi naplní. Prebuď, čo vo mne drieme, obnov, čo vo mne spí. Yeah.
odovzdávam. Pane, tak ďakujeme, že sme sa tu mohli zísť na tomto mieste. Ďakujeme, že Ty si tu s nami, si v našom strede a že Ty prinášaš niečo nové, že Tvoj duch, Tvoj Svätý duch prináša občerstvujúci vánok, novú energiu, Pane, novú sílu do ďalších dní. A tak my túžime aj dnes po obede príjmať to, čo si Ty priniesol, to, čo nám Ty túžiš dať. A chceme, Pane, naplno vkročiť do Tvojej prítomnosti. Nechceme si to nechať ujsť, Pane. Tak ja ťa prosím, aby si bol veľmi osobný ku každému jednému z nás. Aby si hovoril do našich srdc. Pane, tak my Ti dávame priestor. Svoj hlas spievam, aleluja, tebe môj.
Tak ako budeme spievať ďalej, tak niektoré z tých piesní, ktoré spievame, sú piesne, ktoré vznikli v našom spoločenstve v Bratislave. A za každou tou piesňou je nejaký príbeh. A príbeh niekoho, kto v nejakom bode života spoznal Boha. A to, že spoznal Boha, to, že možno Boh spravil niečo konkrétne v jeho živote, tak ho viedlo k napísaniu nejaké piesni. A tak, ako sme spievali v tej piesni Odovzdávam, tak niekedy to, čo stačí, je zavolať na Božie meno, zavolať na Boha. Tak, ako sme spievali potom v tej ďalšej, že k Tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Tebe, môj Boh, zdávam chválu. Niekedy to, čo naozaj stačí, je zavolať na Boha. A chcem nás aj tak dnes večer pozbudiť, ako budeme ešte ďalej spievať tieto piesne. Tak možno, aby ste vnímali to posolstvo za nimi, aby ste vnímali tie slová, ktoré sa spievajú. Ako slova možno niekoho, kto tu teraz možno dneska nespieva konkrétne, ale je v Bratislave niekde, ale stretol živého Boha. A verím, že keď naozaj sa tvárou v tvár stretneme živému Bohu. Ja som od malička chodil do kostola, vyrastal som v cirkvi, ale naozaj v skutočnosti som, a vedel som, že Boh existuje, ale v skutočnosti som sa rozhodol pre ňo, možno keď som mal 14 rokov. A ako také vedomé rozhodnutie toho, že Bože, ja verím, že si. Ja viem, že existuješ a dávam ti k dispozícii seba samého na to, aby si vedol môj život. A bolo to pre mňa rozhodnutie, ktoré v živote neolutujem. A tak nás chcem pozvať v tom, aby ako ďalej budeme spievať, aby ste vnímali možno to, čo vy cítite, že vám tá pieseň hovorí dnes večer. Aby sme skrze ňu mohli možno prísť bližšie k Bohu, kdekoľvek sa nachádzame na tej ceste k nemu.
Naše životy, že v každej okolnosti On je Bohom, On je Pánom a On je našim dobrým Otcom, ktorý má s nami len dobré zámery.
Taký je náš Pán. Pán, ktorý verného syna odmení a marnotratnému odpustí. To je náš Boh, ktorého dnes chválime. A pre ktorého tu sme, pretože ak by nebolo Boha, tak sa tu dnes večer nestretneme. Dnes po obede nestretneme. A možno keď ste si myšli, tak ste zachytili, že to, o čom chceme možno trochu viac povedať z toho, čo prežívame my ako kapela, my ako ľudia, sme nazvali tak vznešene, že kým sme, keď sa nikto nepozerá. Zachytili ste ten názov? Dostalo sa to k vám? Možno nie, to nevadí. Ja som si to tak pre seba nazval, teda, že kým sme, keď sa nikto nepozerá. A veľmi to tak, ako možno aj kapela nášho spoločenstva prežívame. A možno vás chcem pozvať teraz, aby ste sa spýtali takú otázku sami seba. Bez toho, kým poviem niečo ďalšie. Že kým sme, keď sa nikto nepozerá? Kým si, keď sa nikto nepozerá? Čo ti prvé napadne? Ja som takúto situáciu zažil raz v živote, keď ja som študoval rok v USA a mal som možnosť tam ísť. A bolo to taká zaujímavá okolnosti, pretože som nemal ubytovanie, keď som tam išiel. Potreboval som si ho zohnať na mieste. Nemal som tam známych. Mal som tam možno jedného človeka alebo dvoch, ktorého som poznal cez niekoho. A musel som dvíhať telefóny po americky. To sa tak deje, keď ste v Amerike. Musel som čeliť situáciám, ktoré som nebol pripravený, lebo som sa tam hádal po anglicky s realiťakom, ktorým nás nechcel pustiť do bytu a vyrábal nám veľké problémy. A bolo to pre mňa ťažké. Dokonca som nemal perinu.
pozor, to je vážne. Nemal som prvé 3 týždne perinu, lebo som váhal, že v ktorom obchode si ju kúpiť, aby bola čo najlacnejšia, tak som spával pod dekou, ale aj to sa dá. Vďaka Bohu za deky. A to, že som mohol byť v prostredí, ktoré som nepoznal, kde som možno skrátka nevedel, do čoho idem, tak vo mne to otvorilo otázku, že kým naozaj som? To bola akoby šanca, kedy nanovo budujem niečo to, kým som, to, v čo verím, to ako rozprávam, to, čo hovorím. A prehodnocoval som, ako trávim čas, možno, pretože aj to odzrkadluje naše hodnoty v živote. Prehodnocoval som to, kde investujem, kde trávim čas s priateľmi, s akými ľuďmi trávim čas, ako trávim svoj voľný čas, ako trávim čas, ktorý si vyhradím sám pre seba. A je veľa každodenných rozhodnutí, ktoré môžeme alebo nemusíme robiť autenticky. To, kým sme. A táto otázka, s touto otázkou, že kto som, kto som, keď sa nikto nepozerá, ma prvýkrát zastavila tak skutočne v živote, keď som sa dostal ku knihe, ktorá sa volá Rovnomerne. Že kto, kým sme, keď sa nikto nepozerá. Ďakujem veľmi pekne. A bolo to pre mňa také inšpiratívne čítanie. Bola to kniha od známeho človeka a pýtal sa tam túto otázku naozaj, že kým sme, keď sa nikto nepozerá. A dôležitá vec je to, že v súčasnosti ten človek, ktorý napísal túto knihu, vyšli najavo nejaké veci možno z jeho života, ktoré neboli úplne v súlade s tým, čo písal. A tie veci sa možno diali 20-25 rokov dozadu, takže sa ťažko hľadá to, že čo sa v skutočnosti stalo, ale otvorilo to vo mne tú otázku, že kto naozaj som. A bolo to pre mňa takým možno pripomenutím toho, že žijeme v tak náročnej dobe na to, kým naozaj sme, aký je náš charakter. Čo odrážame svojim správaním, čo odrážame svojim charakterom. A nechceme dnes večer vedieť o tom, aký máme byť a mať nejaké vyučovanie, to vôbec nie. Ale chceme nás len pozbudiť k tomu a chcem nás dnes večer pozbudiť k tomu, aby sme žili autentický život. Možno ak sa voláme kresťanmi, aby sme naozaj žili autenticky to, v čo veríme. A otázka znie, že aký chcem byť. Slovo reputácia znamená, že to, čo si o nás myslia iní ľudia. To je reputácia. Ale slovo charakter znamená to, čo robíme, keď sa nikto nepozerá. To je náš charakter. A všetko to, čo robíme, vykonávame, kde investujeme čas, to je vecou nášho charakteru. A my hovoríme, že talent ťa môže niekde dostať a charakter ťa niekde udrží. My veríme to aj ako kapela, a ako chválospevová kapela, že charakter na pódiu musí byť úplne totožný s charakterom pod pódiom. Pretože Možno viete, že pódium prináša svoje výzvy, pódium prináša však mnoho vecí, ale veríme to, že náš charakter má byť rovnaký, kdekoľvek sme, s kýmkoľvek sa rozprávame. Sme rovnakí ľudia bez ohľadu na okolnosti, možno v ktorých sa nachádzame. Že naše okolnosti, uprostred našich okolností budeme veriť stále to, o čom sme presvedčení. A náš charakter, verím, ak sa nazývame kresťanmi, má odrážať Boží charakter. A ja osobne chcem odrážať to, aký Boh je. A keď hovorím o tom, že je Boh, Ježiš Kristus a Duch Svätý, tak sa chcem pýtať, že akú hodnotu by reprezentoval možno Boh v situácii, v ktorej som. Ak chcem prinášať Božie kráľovstvo tak, ako Ježiš Kristus, tak čo by robil Ježiš v tej chvíli? A chcem byť vedený Duchom Svätým na každom kroku, tak čo mi vraví Duch Svätý? A verím, že Boh nezamýšľal cirkev ako nejakú kontrolujúcu inštitúciu a ľudia poznajú cirkev rôzne a niekto ju má zafixovanú lepšie, možno niekto horšie, pretože sa stretol s nejakými prípadmi, ktoré mu neboli úplne celkom povoli, ale verím, že to, že Boh stvoril autentickú cirkev, skutočnú cirkev ako spoločenstvo lásky k Bohu a lásky jeden k druhému. A ako ľudia sa každodenne rozhodujeme. Rozhodujeme sa o tom, čo budeme robiť, kde budeme tráviť čas, kde investujeme. A je niekedy ľahšie ísť dávom a robiť to, čo je očakávané. Je ľahšie sa nechať prevalcovať výzvami, ktorými čelíme, ako si zachovať autenticitu toho, kým naozaj sme. Je ľahšie sa podvoliť niečomu, ako urobiť niečo, o čom sme presvedčení možno. A ja som ešte mladý a mnoho som možno ešte v živote nezažil, ale
A ja osobne som študoval na filmovej fakulte a veľakrát som aj v Bratislave a predtým samozrejme na strednej škole. A čelil som otázkam toho, že je mi ľahšie teraz ísť davom, ísť s tým, čo sa odo mňa očakáva, alebo zastať si nejakú hodnotu, ktorú zastávam. A verím tomu, že jeden z kľúčov k tomu, ako môžeme robiť takéto rozhodnutia, je mať odvahu v živote. Odvahu možno... odvahu robiť rozhodnutia, ktoré sú nepopulárne. A v 2. Timoteovi 1.7 sa píše toto. Boh nám totiž nedal ducha bojazlivosti, ale ducha sily, lásky a rozvahy. Boh nám nedal ducha bojazlivosti, ale ducha sily, lásky a rozvahy. A Pavol tieto slova písal v momente, keď chcel Timotea povzbudiť, pretože Timoteus sa cítil v tej chvíli sám. Bol uprostred nejaké okolnosti a Pavol chcel povzbudiť Timotea. A chcel ho povzbudiť takto. A toto sú také tri slova, ktoré keď si spojím, tak nejakým spôsobom vo mne evokujú odvahu. Je to sila, je to láska a je to rozvaha. Niekedy sa robíme rozhodnutia s láskou a silou, ale nerobíme ich rozvážne. Niekedy ich robíme so silou, rozvážne, ale robíme ich bez lásky. Niekedy ich robíme s láskou a rozvážne, ale chýba tomu sila a chýba tomu možno väčšia odvaha k tomu. A v tom slove bojazlivosti je to z gréčtiny, je to slovo deilias, a znamená doslova, že nedostatok morálnej sily. A viem, že aj my ako ľudia čelíme mnohokrát rozhodnutiam, ktorých potrebujeme morálnu silu. Ktorých potrebujeme si zastať hodnoty, ktorým veríme. Ktorých, ak veríme Bohu, potrebujeme zastať Boha. Potrebujeme zastať Božie hodnoty, ktoré by zastal On. A niekedy naša viera nevyrieši veci, ktorým my sami nie sme ochotní čeliť. A to je jedno z tých pozbudení, ktoré dnes vás chceme pozbudiť. Že nebojme sa veriť hodnotám, v ktorých živote veríme. Nebojme sa čeliť veciam, ktoré sú nám možno nepríjemné. A veriť Bohu, že dokáže dať riešenie na veci, kde my riešenie nevidíme, alebo sa riešenia bojíme. A to, čo potrebujeme v živote, je vytrvať. Príde mnoho vecí, ktoré nás na tejto ceste môžu ovplyvniť. A je dôležité nechať Bohu skrze okolnosti priestor formovať a budovať náš charakter. To, kým naozaj sme. V 2. Kronickej 16.9 sa píše to, že lebo oči Hospodina pozorujú celú zem, aby posilnili tých, čo sú mu srdcom plne oddaní. Hebrejom 10.36. Potrebujete vytrvať, aby ste plnením Božej vôle dosiahli prísľubenie. Sme ľudia a náš život tvorí mnoho vecí, mnoho rôl, pozícií, ktoré možno zastávame. A verím tomu, že je správne byť Bohu plne oddaný v každej chvíli. V našich dobrých momentoch, v našich ťažkých momentoch. Možno byť mu oddaný v spoločenstve, kde ste. Byť mu oddaný zároveň vo vašej rodine. Byť mu oddaný vo vašej práci. Byť mu oddaný vo vzťahoch s ľuďmi, ktorých možno až tak nemusíme. Ale verím tomu, že aj ako kresťania môžeme žiť tak, aby náš život bol príkladom pre mnohých ľudí, že je úplne normálne brať vieru v Ježiša Krista vážne. Čokoľvek robíme, kdekoľvek sme, byť dostatočne autentický na to a veriť Bohu v tom, že môžeme robiť rozhodnutia a byť príkladom pre okolitých ľudí v tom, že je úplne normálne brať vieru v Ježiša Krista vážne. Boh zasľúbil to, že On dokončí svoje dielo, ktoré v nás začal. A kdekoľvek sa nachádzaš na ceste s Bohom, tak Boh, verím, že Boh robí niečo v živote. Či si sa rozhodol ho nasledovať, alebo nie. Ja verím tomu, že Boh je reálny. A je to svedectvo môjho života. Je to svedectvo toho, čo každý deň zažívam. A keby to tak nebolo, tak tu nechcem stať, pretože vám chcem, a chcem vás len pozbudiť v tom, čo naozaj ja sám zažívam. A ja zažívam to, že Boh je dobrý. Ja zažívam to, že Boh je nekonečný. Že Boh má nekonečné riešenia na situácie, v ktorých sa nachádzam. A to, k čomu nás chcem dnes večer pozbudiť, je to, aby sme dokázali byť autentickí. Aby sme dokázali správne investovať možno náš čas. Aby sme správne vedeli zastávať hodnoty vo všetkom, v ktoré veríme, vo všetkom, čo robíme.
A niekedy je to ťažké. Niekedy je ľahšie si povedať, že toto dneska riešiť nemusím, to má čas. Niekedy je ľahšie povedať, áno, prídem o 19, aj keď viem, že to nestihnem skôr ako o 7:30. Ale toto sú veci, ktoré automaticky zhadzujú náš charakter, ktoré idú proti tomu. A začína to od takýchto malých vecí. Ale verím tomu, že dnešná doba, keď sa povie slovo charakter, tak je to skôr nadávka. Neviem, či ste si to niekedy uvedomili, ale verím tomu, že je čas, aby sme, či už Boha veríme, a o to viac, keď Boha veríme, ale aj keď Neho neveríme, tak aby sme boli ľudia našich hodnôt, ľudia, ktorí sú charakterní, ľudia, ktorí sú takí istí, kdekoľvek sa nachádzajú, s kýmkoľvek sa rozprávajú, aby boli vytrvali v tom. Aj keď to možno niekedy nie je ľahké, aj keď to chce veľa odvahy, aj keď to chce veľkú dávku autenticity, možno stratu nejakých vzťahov, ktoré si budoval na tom, že si bol niekým iným. Možno stratu nejakých vecí, do ktorých si investoval čas, pretože ich nepotrebuješ. Ale verím, že Liptovský Hrádok, že Bratislava, že Slovensko potrebuje ľudí, ktorí budú charakterní, ktorí budú stáť za tým, čomu veria, ktorí budú stáť v tom, kde ich Boh posiela. A toto je vec, ktorú veľmi intenzívne ako kapela prežívame. A voláme ľudí do toho, aby naozaj kdekoľvek sú, čokoľvek robia, aby tak, ako znie tá otázka, že kým si, keď sa nikto nepozerá, aby toto bolo stále rovnaké. Aby to bolo to, kým naozaj sme. Aby sme nemali reputáciu nejakú a charakter iný, ale aby náš charakter bol rovnaký všade, kde sme. Aby sme boli charakterní ľudia. A to je niečo, čo prežívame, v čom sme vás chceli pozbudiť. A dnes večer sa chcem teraz uviesť taký krátky blok modlitieb a chceme dať priestor na to, aby ste sa mohli modliť. A v prvom rade chcem dať priestor všetkým tým, ktorí možno ste sa ešte nerozhodli, pretože že veríte v Ježíša Krista, že veríte v Boha, že veríte v to, že Ježíš zomrel za naše hriechy a vstal tretí deň z mŕtvych. A dnes večer je možno ten čas, kedy toto rozhodnutie môžeš spraviť. Kedy môžeš prísť Bohu a je to tak málo, tak ako sme spievali. Na tvoje meno zavolám a tvoje láske sa odovzdám. Ja verím, že Boh je milujúci Boh. A že On môže k nám prísť, kdekoľvek sme. A Boh nie je násilný Boh. Boh nás nebude do niečoho tlačiť. Ale verím, že dnes večer je možno čas spraviť pre teba rozhodnutie, ktoré ťa posunie ďalej v tvojom živote. Možno sem prichádzaš každý mesiac a rozmýšľaš o tých veciach, ktoré sa hovoria. Ale verím tomu, že je čas to spraviť naplno. Je čas odovzdať sa naplno Bohu. A chcem dať priestor zároveň na modlitbu za druhú vec. A to je to, ak cítiš, že potrebuješ byť autentickejší človek. Potrebuješ viac si stať za svojimi hodnotami, v ktoré veríš. Potrebuješ byť charakternejší človek. Potrebuješ lepšie hájiť to, kým si všade, kde si, vo svojej práci, vo svojej cirkvi, aby to sa zhodovalo, vo svojej škole. Aby to bolo v súlade tom, kým sme. Že sme rovnakí všade, kde sme a s kýmkoľvek sme. Že sme rovnakí, keď sa niekto pozerá, aj keď sa nikto nepozerá. A že naše využívanie času, naše reči, naše správanie odráža tie hodnoty, v ktorým veríme. Tie Božie hodnoty. Čo by robil Boh? Ako by sa zachoval Ježiš Kristus? Čo mi hovorí Duch Svätý, aby som spravil v tejto chvíli? A chcem teraz nechať priestor a nasledujúcich asi 10 minút tu bude hrať hudba a chcem ťa pozvať, ak sa chceš modliť sám, je to v poriadku, ale chcem ťa pozvať, možno nájdi si niekoho, s kým sa môžeš modliť. Ak to nie je niečo z tohto, čo som povedal, tak povedz mu možno nejakú vec, za ktorú sa chceš modliť. Ak chceš dnes večer odovzdať svoj život Bohu, tak ťa pozývam k tomu, aby si našiel niekoho, kto možno ťa sem priviedol a už je ďalej na ceste k Bohu. Ale zdieľaj mu to, čo chceš spraviť. Zdieľaj mu svoje rozhodnutie. Tak poďme sa teraz modliť. Potom budeme ešte spievať niekoľko piesní, ale poďme teraz tento čas venovať do toho, že budeme s Bohom. Že sa budeme spolu modliť. Takže vás chcem pozvať, ak si chcete niekoho nájsť, tak možno sa môžete postaviť, prejsť k niekomu, koho poznáte, s kým sa chcete modliť.
Ak chcete nájsť niekoho konkrétneho, môžete tak spraviť. Teraz je ten čas, kedy môžeme prísť Bohu taký, aký sme. Verím, že Pán Boh aj počas týchto modlitieb mohol konať a konať teraz. A chcela by som iba nadviazať s tým, čo Eriško hovoril. Moje meno je Zuzka. A nasledujúcu pieseň, ktorú budeme spievať, a tak je to pieseň, ktorú mi tak Pán Boh dal, a aby som ju nejak tak napísala. A bolo to v období, kedy som si tak uvedomovala, že bez ohľadu na to, čo sa deje, tak Ježiš je jediná cesta, k ktorej môžem prísť. A On je ten, ktorý mi dá načerpať. A v období, kedy nevládzem, On je ten, ktorý mi dáva to, čo mi tento svet nevie dať, ktorý ma oblieka do kráľovských šiat, lebo sme kráľovské deti, sme deti kráľa, ktorým je Boh. A tak vás chcem pozvať, aby ste sa pridali k tejto piesni. Ak Boha ešte nepoznáš, tak toto je náš Boh. On je dobrý, On ti dáva načerpať. On aj keď nevládzeš, tak On je ten, ktorý ťa drží na rukách. On ti dáva nové oblečenie, dáva ti novú nádej. A tak vás chcem do toho pozvať, aby ste prijali túto novú nádej. Nech sa nachádzaš kdekoľvek. Tvoja situácia nie je tak beznadená, aby ju nedokázal Boh zobrať do svojich rúk. Poďte ku mne všetci, Ježiš hovorí. Či starý a či mladý, či unavený. Poďte ku mne všetci, veď ja živú vodu mám. Starosti vám vezmem, srdcia čisté odovzdám.
svojho syna poslal si k nám, aby na zemi bol kúsok neba. V toho mene, ktoré takú moc má, on každú škvrnu povinne zmil. Navždy nás spojil so srdcom tvojím, zlomil moc hriechu, most postavil, a teraz môžeme už k tebe prísť. Cez kríž, cez kríž, ktorý mostom je, navždy si spojil nebo a zem. Drahý Ježiš, my ti ďakujeme za to, že ty si spravil ten most medzi nami a Bohom a že už môžeme prichádzať bez akejkoľvek zábrany k nemu.
Ja ti ďakujem za to, že si šiel na kríž, že si sa obetoval za nás a za naše hriechy a za naše životy. Za to, že si zomrel a vstal z mŕtvych preto, aby sme mohli mať večný život. Ja ti ďakujem, že to je nádej, v ktorú môžeme veriť každý jeden deň. Že to je to evanjelium, tá dobrá správa, ktorú si ty priniesol na túto zem a vďaka ktorej sa môžeme volať kresťanmi, Pane. Ja ti ďakujem za to, že ty robíš niečo v našich životoch a prosím ťa o to, aby sme odtiaľto z tohto miesta mohli odchádzať zmenení. Aby sme mohli odísť pozbudení. Aby sme mohli ísť s novým nadšením pre to, čo si ty spravil na kríži. S novým nadšením pre to, čo ty budeš ďalej robiť v našich životoch. Tak ti za to ďakujem, Pane. A v mene Ježiš sa modlím. Amen. Amen. Chcem vás pozbudiť, ak je dneska nejaké rozhodnutie, ktoré chcete spraviť, alebo ste spravili počas modlitieb, alebo čokoľvek, čo ste vnímali, že chcete tak, tak nenechajte to bez toho, aby ste to niekomu povedali. Aby ste sa zdieľali s tým, čo prežívate, pretože je nesmierne dôležité si možno navzájom takéto veci hovoriť a pozbudzovať sa v tom, aby ste na to neboli sami, aby ste na vieru možno neboli sami, pretože každý potrebujeme druhých ľudí na to, aby nás vedeli pozbudiť a potiahnuť ďalej. Tak nás tomu chcem pozbudiť. My po skončení budeme tu k dispozícii, ak by ste sa s nami chceli stretnúť, rozprávať a aj ľudia z týmu z Chvál z Liptova tu budú k dispozícii na to, aby ste sa s nimi mohli stretnúť, rozprávať, čokoľvek, modliť sa. A chceme s vami ukončiť dneska večer poslednou piesňou, ktorej sa spieva to, že to najlepšie ešte len príde. A to je niečo, to je ďalšia vec, ktorej naplno veríme, že to najlepšie má Boh stále ešte pre nás. Že On činí všetko nové, že aj dneska robí v našich životoch niečo nové, že On každý deň robí niečo nové, že nás posúva niekam a že stále sa môžeme meniť, že stále má niečo pre nás viac, že nemusíme byť v móde toho, že už sme dosiahli všetko, čo sme chceli, už poznáme Boha najlepšie na svete, ale stále má niečo viac, stále ho môžeme spoznávať viac. Jeho vlastnosť, jeho dobrotu, jeho milosť, jeho nekonečnosť. A chceme sa s vami rozlúčiť touto piesňou a požehnať vám touto piesňou. Tak sa môžete k nám pridať. Je to radosná pieseň, takže si to užite s nami spolu s nami. Budúcich náhod. On je ten, čo svoje sluby celé splní. Tak ako nové víno patrí do nových nádob. Nevidí len slávu príbehu minulých dní. On je ten vedný, dáva dnes nové sny, staré sa pominulo. Som novým, čistým, iným, navždy zmenený. Vidím viac ako ja v zrkadle spomienok dávny. Spomnil veci prvé. Staré zapominulo, nie som novým, čistým, iným, navždy zmeneným. Činí všetko nové, nový pohľad, nové sny. Dávaš novú nádej, novú vášeň, nové dny. Tvoríš nový príbeh, dávaš rieku na púšti. Veď ja žijem tým, všetko dokážeš ty. Tvoje je víťazstvo, tvoja je moc, tvoja je sláva na veky vekov. Amen.
to spolu spieva, tvoje víťazstvo. Tvoje je víťazstvo, tvoja je moc, tvoja je sláva na veky vekov. Tvoje je víťazstvo, tvoja je moc, tvoja je sláva na veky vekov. Tvoja je sláva, Ježíš. Na čisté strany knihy dnes píše. Ja viem, že to najlepšie ešte len príde. Amen. Činí všetko nové. Všetko nové, nový pohľad, nové sny. Dávaš novú nádej, novú vášeň. Všetko dokážeš si. Tak buďte požehnaní všade, kam pôjdete. Sme veľmi vďační za to, že sme mohli stráviť s vami tento čas a nech je Liptovský Hradok iný vďaka tomu, že sme tu dnes večer spolu boli, za to, že Boh robil niečo v našich srdciach. Amen.